Vaša manželka, vyšetrili sme ju a neurolog skonštatoval mozgovú smrť. To znamená... Ja viem, čo to znamená. Moja žena je už vlastne mŕtva. Áno. Ale jej orgány sú stále... Zuzi, ja sa s pánom Skákalom porozprávam. Netreba nič vysvetľovať, ja viem, nie je čas. Ak má Helenka niekoho zachrániť, tak splní len to, čo si vždy želala. Veľmi ma mrzí, pán Skákal, že sa nám nepodarilo zachrániť. Aj ty mi prosím, prepáč. Volám transplantačný tým. Ja som ho zabil. Ja som ho zabil. Zabite aj mňa. Jana! Prosím vás. Pán Repka, toto nemôžete robiť. To nemôžete robiť. Ublížite si. Dajte mi sa dole. Dexter, kontinuálne, dobre? Adam. Zabite ma, prosím. Áno. Riaditeľom. Daj mi to dole! Pokoj. Repka, môžem? Áno. Dajte mi...